Normálne podľa vás, že sa súrodenci takto boja svojej sestry? Čože dovolíš, pán Hornady? Ja viem, Janka je... Zabila všetky moje bábiky, odrezala im hlavy. Podpalila nám garáž. Zabila mi mačiatko, takéto malé mačiatko. Pane Bože. To prečo ste nezobrali svoju dceru k psychiatrovi? Myslíte, že sme neboli? Za každým u iného. Čo myslíte, ako to dopadlo? No, tak to naozaj netuším. Každého oklamala. Každého jedného. Klame, až sa hory zelenajú. Každému vysvetlila, že chyba nie je v nej. Ale to nie je možné. To čo boli za odborníci? Vie to na každého. Psychologicky. Schválne. Kebyže tu bola teraz, dokonale by vám vysvetlila, že ona z toho stromu vôbec nespadla. Že všetko bolo úplne ináč. Ja neviem, čo mám robiť. Prosím vás, pomôžte mi. Ja fakt už neviem. No, takže...